Dnes sa bumbepy moc nerobia, ale mám rád, keď sa mi do beatu hýbe hlava. Nejsom škola stará, ale keď som bol malý fagan, brat ma naučil počúvať Biggieho alebo Paka. Nevždy som si písal texty, prišlo to na mňa trochu nečakane. Keď som ležal v izbe, oči som mal uplakané. Vtedy som zistil, že toto je cesta, ako to dať von. Stačí mi pero, papiera, neviem prestať, alebo stačí mobil s poznámkami. Závisí to od nálady, na čo mám chuť. Podľa toho sa riadím a tak to bude furt. Keď si píšem texty more, cítim sa, jak keby som bol duch. Keď som písal prvý text, skladal som si slova, testoval som, jak to je. Nebol som mňa Mozart, ale aj tak skúšal som písať, chcel som vedieť, jak to so mnou bude ďalej. Možno sa mi zadarí, možno to nevíde, ja neviem. Nerobím to pre peniaze, robím to pre seba, lebo hudbu strašne milujem. Možno sa mi zadarí, možno to nevíde, ja neviem. Nerobím to pre peniaze, robím to pre seba, lebo hudbu strašne milujem. Píšem skoro stále, aj keď iba malé veci. Učím sa každý deň, ako by som sa mohol stať lepším. Teraz tu dávam niečo dlhšie, ne 4 báry ako predtým. Bol som rád aj za tie, že som vôbec niečo zlepil. Učím sa sám, ale posúvam sa ďalej. To není samochvála, je to skorej porovnanie, ako to bolo rok dozadu, jak sa cítim teraz. Každý deň sa snažím sám seba prerásť.